Čaute všetci, na dnešnom videu vám ukážem, ako si moja sestra dáva 100 vrstiev sukní. Chuďatko. Tento challenge začala Simply Nail Logical. Poďme na to. It's so 75 vrstiev sukní. Takže to je všetko pre dnešné video. Nesplnili sme 100 vrstvovú challenge, ale boli sme blízko, lebo viac šiat, bohužiaľ. Viac sa teda nezmestí vecí na táto. A preto sme používali aj šaty, lebo vlastne nemáme toľko sukien. Takže to je všetko pre toto video. Čau! Čau! Ešte som zabudla, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, koment a odber. A toto je Klap z Domy Magic. Takže určite si choďte pozrieť jej kanál a ona robí 100 vrstiev ponožiek a určite tam to dajte aj like. Tak ak ešte neviete, robím giveaway, video si môžete pozrieť tu a jediné pravidlo je, aby ste ma odoberali a napísali do komentov, ktorý sa vám páči. A ešte vám chcem dať vedieť všetkým mojim odberateľom vlastne, ktorí už napísali do komentov, že giveaway končí koncom septembra. To je všetko, čau!